zostave, ale práve že skúšali zloženie jednotlivých formácií a potom to prišlo, tá kanonáda až v druhej tretine. Teraz pozor, opäť závra, je to gól, predsa sa len dočkávame prvého gólu. Ako by sme to chceli vyvolať, pán Lukáč, áno, je tu ten gól. Ďakujeme samozrejme domácim, ale je to vec nervozity psychiky, takže určite domácim tento gól pomôže a sa dostane viac do tlaku, lebo... Cez útočníka Mareka Naďa. Áno, samozrejme. Vidíme aj pána... Jokel pekne prihráva gól, a gól! Krásna hokejová akcia! Krásny gól! A v 24. minúte domáci zvyšujú na 2-0. Ako ste videli vy tento gól? Krásne, krásny gól. Ako keby som seba videl. Je to krásne zakončenie a ja verím, že tentokrát nervozita spadne. To, čo poslali puk až za brankovú čiaru Trenčana. Pri puku Halas. Šikovne sa kľúčkou zbavil. A šanca, gól! Solomončák! Z očí v oči brankárovi Osky, 3-0. Predpovedal som, domáci dajú na 3-0 a ja si myslím, že rozumnou hrou domáci majú taký náskok, že... Vy ste to, pán Lukáč, vycítili, že asi gól vysí vo vzduchu. Áno, a bude... Držia pevne v rukách, trojgólový náskok. Opäť sa dostáva k puku domáci hráč. Číslom 9, prihráva a je tu gól na 4-0 po prihrávke Mesároša. Definitívnu bodku, dovolím si povedať, domáci za dnešným výsledkom. Jednu z našich záležitosť potvrdili krásnym gólom. Aj vysokými víťazstvami v podobe, aj debaklov dvojciferných pre hosti. Spíšiaci majú šancu a aj dávajú gól. Tak predsa len Krempaský číslom 4 doklepol puk za chrbát brankára Trenčana. A keď sme vraveli, že by mohol tento zápas dochytať bez inkasovaného gólu, je puk cez všetky čiary. Výsledok tohto prvého duelu je 4-1 pre HK Duklu Michalovce, čo znamená, že v sérii Michalovce vedú 1-0 a tá pokračuje ďalej zajtrajším zápasom.